Tak to sú bleskové partie, šachy sa nehrajú ináč takto rýchlo, áno. Takže okrem toho, že chceš byť aj zoologička, chceš si otvoriť šachovú školu, chceš byť aj raz, keď budeš veľká, aj pani primátorkou. Prečo? Preto, lebo aby som aj vybalovala domy, aj do cesty obnoviť. Že proste chceš prispieť k tomu, aby Lučenec bol ešte krajší. Áno. A ty to dokážeš. Áno, a ešte, aby stromy, aj trávy, aj kvety. Aby všetko kvitlo. Áno. Aby sa tu všetko zveľaďovalo. Slovenská chodila do prvej triedy, ešte nevedela písať, nevedela všetky písmená. No a však partie treba zapisovať, jednotlivé ťahy, aj svoje ťahy, aj súperové ťahy. No a ona mohla dostať výnimku, ale nechcela, tak ona sa naučila dopredu tie písmená, ktoré sú potrebné, však A, B, C až H. No a každá figurka má skratku a noveža je strelec. Čiže jazdec je Pešiak sa nepíše. Pešiak sa nepíše, ale píše sa E4, E5 a takto. No. A hneď od začiatku u detí veľakrát sa stáva, že veľmi rýchlo hrajú. No, väčšinou jeden z nich to pokazí. No ona ako nemala ešte 7 rokov, no 3-hodinové partie to boli bežné. No. A rekordnú máku? No. 4 hodiny 50 minút. 4 hodiny 50 minút. 50 minút jedna partia. Takže predtým celú noc bola chorá. Dvaja sme boli vtedy na turnaji. Som aj veľmi ma bolela hlava, tak Zvracala. zvracala Do obedu som. sme vynechali kolo, tak bolo, že prídeme domov možno. Áno, a celú noc, no skoro, tak 3 hodiny sme boli hore, lebo ma veľmi bolela hlava. Hlava zvracala takto, tak do obedu. 5 hodín dá sa povedať. A áno, potom hrala tak s dospelou, ja neviem, koľko má rokov to, vyše 30 ročno. Druhýkrát ho som hrala. Áno, raz v Ostrihome si hrala, vtedy remíza a po takejto udalosti, áno, že chorá bola, do obedu nehrala. Hralo sa vtedy tam, to bolo v Tisavoj Váruši v Maďarsku, na 144 šachovniciach, to znamená 288 hráčov. Všetky, už aj veľmajstri skončili všetko, ona ešte hrala 3/4 hodiny po takejto udalosti a vyhrala tú partiu. Už všetci stáli takto okolo nej. Dokážete to teda aj vyčerpať? Áno. Ako potom regeneruje? Ako si vieš oddychnúť najlepšie potom? No, keď si lahnem, alebo prejdem sa, alebo jem. Alebo najem sa, hej, áno, alebo trošku tak Alebo zahráme. bowling sme si zahrali, keď sme Hej. boli na majstrovstvách sveta. No, bowling, no. No, Na hoteli, no. A čo zvykneš hovoriť, že čo teraz? Veľmi ma. bolí hlava. A čo ja poviem na to? Že keby som strom Drevo rúbala. dvero rúbala, tak ma ruka bolí. Tak nie, hlava ťa bude možno. No a- ruka. No ale kto veľa rozmýšľa. Áno. Takže si znovu trúfaš všetkých poraziť? Teraz na koľkých šachovniciach? Na 9. Troška zakydali. 9-ročná Na deviatich. Dobre, no tak budeme držať palce, ja budem znovu prisediaca, zrejme pri niekom, kto to vie. Tak dobre Tak ako v hrať. Lani asi s pánom hej. Baculíkom. Áno, dobre. Dvojnásobnou majsterkou Slovenskej republiky, majsterkou Európskej únie, účastníkom majstrovstiev sveta v Grécku, to si nám písal a mnohých zahraničných šachových turnajov. Tak ti gratulujem. Úžasné a teším sa, prídem. Predpokladám, že 10. marca ešte budem tu, zdravá.
Dobre, a ako sa špeciálne pripravuješ na to? No, aj treba. Tak, a ja ťa prisuniem, pozri. Aby si mala aj pohodlie, keď niečo študuješ. Tak, a teraz sa nám nemôžete pozrieť No a ideme obidve. sa tam pozrieť, hej? Tak. Výborne.